Drahá žena, rozhodla som sa s tebou zdieľať dnes výsledok jednej z mojich klientiek, ktorá za jeden týždeň spolupráce, čo sme spolu nastavili, schudla 5 kg a 15 cm na objemoch. Je to žena, ktorá prišla ku mne s tým, že pila väčšinou sladkej vody, mala veľmi zlý režim, nepravidelnú stravu, jedla takú tú klasickú stravu, ktorá bola väčšinou plná tukov, malého množstva bielkovín a za týždeň 5 kg a 15 cm. Ty sa naozaj do toho oprela. Vybudovali sme spolu správne stravovacie návyky, nastavila som jej jedálniček presne na mieru pre ňu, aby to zvládala, aby sa cítila dobre. K tomu naozaj prestala piť úplne sladké vody a začala piť čistú vodu a nastavili sme si ďalšie veci aj v rámci nastavenia mysle, pretože pri tom chudnutí nie je dôležité len to, že držíš kaloricky presne všetko tak, ako máš, ale je to o tom mať v tom tú ľahkosť, mať v tom tú radosť, aby ťa to jedlo zasytilo, aby si nemusela tráviť hodiny času v kuchyni, pretože konkrétne táto klientka je mamina 2 detí, takže naozaj je to o tom všetko efektívne vyriešiť, tak aby som sa cítila dobre. A toto je ten výsledok. A je to o tom, že naozaj dala tomu šancu, zaprela sa a vybuchala z toho, ako sa vraví, maximum. A to je len začiatok. Preto ak aj ty vnímaš, že naozaj chceš dlhodobo schudnúť, bez nejakého efektu, bez diét, bez toho, než by si sa musela hodín tráviť v kuchyni, tak aby si sa cítila dobre a prinieslo to tie želané výsledky, daj mi vedieť sem do komentára chcem a veľmi rada si s tebou rezervujem 30-minútovú bezplatnú konzultáciu. Ty sa pobavíme konkrétne o tom, aký máš ty cieľ, čo chceš ty možno dosiahnuť do leta a akým spôsobom sa to dá vybudovať aj u teba. Bez drastických diét, bez nejakých spaľovačov tukov, ale naozaj dlhodobou zmenou životného štýlu a nastavením mysle. Budem sa na teba tešiť.